Jo, YouTube, opäť máš neaktívne účty na YouTube, tak si skontroluj, či ti náhodou nezmizol odber, a ak ti zmizol, tak ho tam pasni prosím naspäť, samozrejme teda, ako tam chceš dať. Jo, dík. OK, čaute priatelia, moje meno je Askel a vítam vás pri dnešnom ďalšom progrese aj s Frankym. Dnešný progres bol extrémne spamovaný, extrémne dlho a naozaj mám pocit, že ste ho veľmi chceli, pretože je dosť podobný skateu. Podľa názvu určite viete, že to bude proste fingerboard. Ale však poďme rovno na to, pretože chalani z CubeSkateShop.sk mi poslali balíček, ktorý by mal byť naložený nejakými rampami alebo nejakým tým fingerboardom a nejakým tým skateom. Pre ľudí, ktorí neviete, kto je CubeSkateShop, tak je to slovenský skateový obchod. Nemajú vlastné dosky, proste predávajú aj iné dosky, kvalitné dosky, aj majú tam oblečenie a proste usporadávajú súťaže skateové, takže skateri ich určite poznajú 100%. A my poďme na ten balíček. Ja tu mám extrémne naloženú krabicu od CubeSkateShopu, čekujte to, takže čo poďme rovno otvoriť. What's in there? Franky, pomôž mi, čo je vo vnútri. Tam, tarará. OK, vidím tu nejaké vecičky už. Oh my fucking god, čekujte to. Tak táto bedňa vyzerá naozaj luxusne. Jaj bože, čekujte to, tá vyzerá úplne kvalitne, aj tento kov je úplne taký tvrdučký. To drevo je také tiež fajné, tvrdé proste, nie je to žiadny shit lacný. Máme tu jednu bedňu, to je absolútny extrém. Ďalej tu vidím nejakú akúsi pyramídu. Všetko to je kvalitné drevo, úplne kvalitné drevo proste, rampy spravené presne na to. Teda máme tu bedňu, máme tu pyramídu. Ďalej, čo tu je toto? Koľko sú tu nejaké veľké, ukáž. Oh my god. Sledujte tú bedňu. Tak to je... huge bedňa. Ako musím povedať, že ona je extrémne ťažká, no ona musí mať určite cez 2 kg aspoň, alebo kilo niečo musí mať určite, možno aj viac. Wow, kvalitná, toto je úplná kvalita, čekujte aj z druhej strany, to je vystúžené proste drevom. Jez, ja sa teším, tak toto bude mega. Ako reálne ja som do fingerboardu veľmi nechcel ísť, ale teraz jak vidím tieto rampy, tak ja sa na to extrémne teším. To musí byť úplná šuba podľa mňa. Poďme ďalej, čo tu máme? Čekujte, tu je ešte normálne aj že paleta. Normálna paleta, ty kokos. No tak akože počkajte chlapci, toto je rail. To ide pravdepodobne takto. Oh, dobre, trafil som to. Ale ten rail, to je čistý kov, úplne tvrdý kov. Toto tiež samostatne musí mať aspoň 300-400 gramov. Úplne to je, normálne že heavy. No je to ťažké. Na tomto raili, dámy a páne, sa bude poriadne grindovať. To vám, za to vám ručím. Jez, chalani mi poslali aj takúto kapsičku. Díky moc. A ešte pozerám, že tu je aj čiapka. Ale počkej, kde je skateboard? Kde je skate? A presne v tomto momente sa mi vymazal záznam, takže poďme rovno na skladanie skateu. Chalani z CubeSkateShopu si mi mohli normálne poslať asi radšej nejaký veľký stôl, ty kokos, lebo za to sa normálne, že nezmestím. Ale nejako to rozmiestnime. Čo tu všetko máme? Máme tu nejakú nálepku s názvom, že bolí. To je asi ako olí, ale bolí. Koliečka. Tuto sú treky a všetko podstatné teda k tomu, nejaké tie šrobiky a hovadinky. Tu máme ďalšiu nálepku Black River, to sú tie rampy teda. Oj, kokos, jaký grip tape? Toto je grip tape. Není to ako šmírgel, ale je to jak semiš, alebo jak taký koberček. A tu máme poriadne prkno. Na prvý pohľad vidieš, že to prkno je oveľa viac zahnuté proste ako klasické prkno. Potrebujem to teraz zložiť nejako. Po asi 20 minútach mám skate hotový. Vyzerá to nejako takto, čekujte to. Bolo to normálne, že je pomaly ťažšie ako s normálnym skateom. Tu som si trošku natrhol grip, plus som stratil jeden šrobík, lebo mi padol tu do koberca a neviem ho proste nájsť. Nie do Frankyho, ale do normálneho koberca. Ale podstatné je to, že náš skateboard máme hotový. Jediný problém je to, že mi tu ostali nejaké šrobíky, nejaké gumičky, to sú asi náhradné, teda dúfam, ktoré neviem kam dať. Ak by aj vás fingerboard zaujal, takisto ako mňa, úplne takto prvotne, úplne som bol v šoku z toho, aká to je super vec, len som to videl, až som s tým skoro vôbec nehral,
Tak na cubeskateshop.sk majú absolútne obrovský výber nejakých tých rôznych skateov, alebo aj takéto všetky naložené rampy. Vidíte sami, že to je fakt kvalita, je to fakt obrovské. Takže to určite bežte checknúť. A takisto ako aj pri minulej spolupráci s cubeskateshop nám poskytli zľavový kód na 10% ASKOLA10. Takže keď dáte pri objednávke kód ASKOLA10, tak vám z celého nákupu strhne 10%. Čo je dobre na fingerboarde, že nemusím chodiť von, všetko mám v podstate doma. Takže teda sa teším, musím si spraviť nejaký provizorný skatepark alebo také niečo. Idem sa pokúsiť spraviť prvýkrát úplne oličko na fingerboarde. Neviem, kde je tu pred, kde je zad, či aj tu je tak rozdelené, ale myslím si, že aj tu je to a táto strana je zad. Tam ako je to bolí vzadu, tak tu je podľa mňa zad, takže toto je zad. Čo myslíte, podarí sa mi to? Takže poďme na to. Dobre. Oj, dal som oličko, myslím, že tam bolo. Jo, to oličko nie je zase až tak ťažké. Ako sa dá ale proste kopnúť pri tom kickflip, tak to fakt neviem. To bude celkom komplikované. Toto bolo poriadne oličko. Skúsim skočiť na rail. Idem. No tak toto bude ťažké. Mňa by zaujímalo, že či sa to dá naučiť proste, že 100%. Nie, asi hej, že? No neviem, či tam skočím na tú tyčku. Jak mám kopnúť kickflip? To asi nekúpem normálne, že takto, ako vieš, že takto. Ja som bral furt fingerboard, že to je proste taká vec, že to iba nejako skočíš, nejak sa ti otočí skate a dopadneš a neriešiš to, že aký trik si dal. Neriešiš, že idem dať teraz kickflip, tak dáš kickflip, ale som myslel, že to je väčšinou tak, že proste kopneš a niečo tam bude z toho. Máme tu deň číslo 2. Je to dosť ťažké. Pozrel som si nejaký ten tutoriál na to, že ako sa robí kickflip, ako sa robí olíčko a blbosti. No ja neviem si predstaviť, ako dokážem organizovane, aby som spravil kickflip. Vy normálne vyskočíte s tým skateom takto a zároveň v tej výške s týmto jedným oným prstom kopnete dole. Čiže on by sa mal otočiť proste ako kickflip a dopadnúť. Ale jak to v tej extrémnej rýchlosti mám spraviť? To fakt, to je komplikované. Lebo to je absolútne ťažké. Začneme úplne z jednoducha. Podľa mňa absolútny gól tohto progresu bude, keď spravím kickflip. Možno by som sa mohol naučiť, že vyskočiť na bedňu. To by nemuselo byť až také ťažké. No okej, dobre, dal som bedňu. Jez, úplne v pohode, jak si idem teraz. Jak sa prosím vás zdá, že vyskočiť a do manuálu napríklad. A, oj, tak to som dal dobre. No. Myslím si, že bude asi lepšie najskôr spraviť nejaký ten 50-50 grind ako nejaký tail slap. Ideme. Ooo, tak to som nečakal. Aj tak som to nedal. Úplne som sa tešil, že aký super trik som dal. Čo to bol? To bol nejaký feeble alebo niečo také, nie? Nie, Smith grind. Tuším, sme to bol. Wow. A teraz dole. Jak idem dole? Nice. Sice som odišiel nejaké tie triky, ale všetko to proste je čistá náhoda. Čistá náhoda. A to má sa na tom sere. Extrémne by ma zaujímalo, že či je to naozaj tak, že proste väčšinou dáš iba to, čo náhodou ti padne, alebo vieš naozaj, že teraz dám 108 do nejakého porslejdu, alebo proste, že presne vieš, čo spraví. Mám pocit, že to sa nedá. Neviem, možno sa dá. Tak to bolo riadne. Čo to bolo? To bolo nejaký popšovit alebo také niečo. Napríklad tento popšovit som chcel spraviť, lebo otočiť skateom nie je až také ťažké, už len nech to proste vyjde. Jak mám otočiť kickflip? Prosím? Tak to bola čistá náhoda. Nice, tak teraz bol pekný popšovit. Jo, dobré ľudia, včera večer som si povedal proste, že sa musím naučiť ako prvý kickflip. Nejdem skúšať ani rampy, ani nič proste podobné, idem proste jediné, čo skúšať je kickflip. Pozeral som si kvanta všelijakých rôznych tutoriálov na to, ako spraviť kickflip a prišiel som na dve celkom zaujímavé veci. Jeden hovoril, že musím proste nejak potlačiť prstom tak, aby ten skate spravil proste flip. Druhý typek hovoril, že vôbec to netreba, že stačí proste mať iba dobrú pozíciu prstov. Ja som to včera ešte za kompom skúšal proste na stole úplne miliónkrát a mám taký pocit, že som na to trošku prišiel. Prsty musím mať v podstate nejak, že jeden prst niekde v strede
ale nie takto, tak viac na boku. By mal byť tak tuto niekde. Čiže z môjho uhlu by to malo byť nejako takto. V podstate by som mal spraviť jediné čo ako oličko a ten board by mal spraviť proste sám od seba kickflip. Takže ja som to skúšal za stolom a myslím si, že to celkom išlo, takže teraz budem tu dovtedy, dokým ten proste kickflip nespravím. Vidíte, už sa začal celkom rotovať, aj keď to bolo trošku krivé, ale začal sa rotovať. Videli ste to? Tom ver, tak to bol celkom pekný kickflip. Akože bol síce úplne na hovno, ale bol celkom fajn, hej. Ja som dopadol zlými prstami. Neviem, či sa to vôbec ráta. Ja som dopadol proste týmito prstami, ale by som týmito prstami. To čo som dal? Myslím si, že toto oličko bolo dosť krivé a nebolo úplne také, ako by som si predstavoval, ale dnes to pravdepodobne nedám ešte lepšie, takže... Teraz som vo svojej izbe, je to trošku ozvená, takže I'm so sorry, ale postavil som tu takto stôl, kde si budem budovať nejaký ten skatepark tak trošku. Takže ideme si vyskúšať, čo som sa zatiaľ naučil. Zatiaľ viem nejaký popshovit, možno nejaký 360 flip, čisto náhodne, ale občas sa mi to podarí. Občas nejaký ten kickflip, možno nejaké tie grindy, takže idem ďalej trénovať, aby som na The D-Day vedel spraviť pekné grindy na celej veľkej rampe, čo dokopy mám. Dal som tam proste nose grind a potom som dal dole nejaký showit dole do niektorej strany. Neviem, či to bolo vidno, ale dal som to. Absolutne netuším, čo som to spravil. Spravil som nejaký 50-50 grind a tuším... Variál kickflip to mohol byť, ale vyzeralo to naozaj pekne. Ty koko, to ma nechápem. Čo ja si možno všimám takú úplnú banalitu, možno ani nie banalitu, neviem. Že napríklad ja s tým skateom, jak takto idem, zastanem a tak spravím trik. A keď som pozeral nejaké tutoriál, videá alebo niečo o tom, tak väčšinou tí chalani proste vždycky s tým skateom proste išli, nikdy nezastali. Strašne by som chcel vidieť niekoho, kto vie proste spraviť, že tail slate. Že proste vyskočí, s tým skateom sa proste otočí a spraví tail slate. To by som si pozrel. Pre mňa bude dôležitý celkom tento rail, tentokrát dneska, pretože chcem si natrénovať proste nejaké tie olička a nejako to proste... grindnúť, či už nejaký 50-50 alebo niečo z toho, ale hlavne som zvedavý na zajtra. Takže idem si volať čo potrénovať. Ja som úplne nechciac spravil nulý kickflip dole. Akože hneď som pustil skate, lebo som sa normálne že zľakol. Ja som normálne odišiel nulý kickflip dole, what the fuck? No čo? Skúsim znova. What? What? To čo som spravil? No ja... Počúvajte, mne sa normálne lepšie točia triky, keď idem proste noličkom. Čo sa akurát... Ja sa tým normálne pozrieť teraz, lebo what the fuck was that? Chcem skúsiť tieto schody skočiť dole a iba takým jumpom, oličkom klasickým.
Jo, dnes tu dámy a páni máme The D-Day. A ja som extrémne zvedavý, že ak tento The D-Day dopadne. Myslím, že není čas strácať čas. Poďme rovno na to a poďme si ukázať, aké triky som sa naučil, respektíve aké triky sa mi podaria. Začneme úplne zľahka, idem skočiť tieto schody proste klasickým oličkom, poprípade ak sa tam podarí nejaký kickflip alebo niečo, bolo by super, ale uvidíme. Tak ja som tam ešte normálne aj flipom skočil hore. Dých, čekujte to, hneď taký som dal, len som hleda skočil hore, ale dal som hneď flip do toho. Políčkom nemám problém. Ako posledne, čo by som chcel spraviť v tomto D-Day, je to, že by som hore z tohto dal kickflip dole do tohto bangu. Čiže z hora skočím, kickflip, boom, dole a pekne dopadnem. A dúfam, že sa mi to podarí. Keď sa mi to podarí, tak tento D-Day je splnený. Jo, tak toto bolo naozaj celkom pekný kickflip. OK, ja si myslím, že som splnil niektoré svoje podmienky, ktoré by som chcel spraviť. Naučil som sa spraviť kickflip na fingerboarde. Predtým taký ten tretí deň to bolo tak možno, že jeden pokus mi vyšiel z 300 pokusov alebo tak, ale teraz ho viem spraviť tak dobre. Z takých 20 pokusov by som ten jeden vedel spraviť, takže myslím, že to je oveľa lepšie. Ja si myslím, že fingerboard je extrémna zabava, keď náhodou ste doma, nudíte sa a neviete, čo máte robiť. Je to podľa mňa aj fajnové hobby celkovo, takže určite, ak máte záujem o nejaký ten fingerboard alebo hocičo spojené so skateom, tak choďte na cubeskatechop.sk, dajte tam kód ASKOLOVAA10 a máte 10% zľavu na celú objednávku. Ja si celý fingerboard extrémne pochvaľujem, tak jak sa mi do toho nechcelo ísť, tak sa mi to páčilo, takisto ako s kolobežkou to bolo. No a to by bolo strašne všetko na to videjko, dúfam, že sa videjko páčilo, ak sa vám páčilo, samozrejme pasnice poriadný like, mega ma to poteší. No a to by bolo strašne všetko, tak sa teda priateľa majte, jo a čaute.